15 rokov na slovenskom trhu, ale aj investičné akvizície na Kube. Dnes sa bližšie pozrieme na investičnú skupinu, ktorá sa zameriava na reality a potravinárstvo. Jej trhová hodnota presahuje 0,5 miliardy eur a vďaka exportu svojich potravinárskych výrobkov je zastúpená vo viac ako 40 krajinách sveta. Aj o tom bude dnešný biznis. Vítajte. Mojím hosťom je Pavol Kožík, majiteľ a generálny riaditeľ investičnej skupiny Proxenta. Vítajte u nás, pekný deň. Dobrý deň, prajem. Pán Kožík, na slovenskom trhu pôsobíte od roku 2009, to znamená už vyše 15 rokov. Vráťme sa teraz v čase späť do tohto obdobia, k tým úplným začiatkom. Treba povedať, že koncom roku 2008 prišla veľká finančná kríza. Čo vás priviedlo k rozhodnutiu založiť investičnú skupinu práve v tomto období? Áno, tak v 2008 skutočne práve počas Armagedonu a finančnej krízy vznikla myšlienka, pretože videl som, ako keď roky pracujete a snažíte sa tvoriť hodnoty, tak z doslova do písmena, z večera do rána sa vám dokážu vaše sny zbúrať ako domček z charát. A videl som, akému segmentu sa darí, ktorému sa nedarí. Konfrontoval som sa so vtedajšími mojimi šéfami s realizáciami a možnými krokmi, ktoré by mali byť tými správnymi, a nestretávalo sa to. No a bolo to obdobie, kedy som musel prijať to najzávažnejšie a najvážnejšie rozhodnutie môjho profesionálneho a profesného života, a to je založiť si vlastnú firmu, ísť vlastnou cestou a realizovať vlastné sny. Na Slovensku máte množstvo aktivít v rámci realitného trhu. Na aké projekty sa zameriavate? Áno, tak za tých 15 rokov sme sa vyprofilovali naozaj ako skupina, ktorá dnes je najaktívnejšia v dvoch základných pilieroch, dvoch základných segmentoch, a to je development, rezidenčná výstavba. Tu už máme niekoľko zrealizovaných projektov za sebou, tešíme sa z nich, či už v Bratislave, v hlavnom meste, v ťažkých lokalitách, v centre mesta alebo v regiónoch. Zrealizovali sme v Nitre 2 krásne projekty, kde jeden z nich bol najväčšou výstavbou za ostatných 100 rokov Nitry ako takej v rámci rezidenčnej výstavby. Dnes sme aktívni v regióne číslo 2, kde teda v krásnom regionálnom meste v Banskej Bystrici ideme realizovať jeden úžasný projekt, ktorý bude objemovo aj najväčší. Je to radovo skoro 900 bytov, takže urobiť zásah takto zásadný do centra jedného pekného mesta je uvedomenie si, že veríme tomu, že za tých 15 rokov sme nahonobili dostatok skúseností a personálu profesionálnej úrovne na to, aby ten výsledný efekt bol uspokojujúci pre ľudí, ktorí tam budú žiť. Expandovať sa snažíte aj v zahraničí, okrem iného v destinácii, ktorá na prvé počutie znie možno exoticky, mám na mysli Kubu, kde ste založili fabriku na výrobu sušienok v 2019. Prečo práve tu? Prečo investície na Kube? Áno, je to tak. Tým druhým pilierom v našej skupine v Proxente je odvetvie potravinárske. Po úvodnej investícii, kde sme majiteľmi výrobného závodu v Galante na proteínové tyčinky, prišla práve príležitosť na Kube. Je to už 18 rokov, kedy som na Kubu pristal prvýkrát ako turista, a tam z nejakého záhadného dôvodu som si povedal, že sa chcem na Kubu vrátiť, ale už nie ako turista, už ako investor. No a v 2012 som začal realizovať konkrétne kroky, ktoré dospeli k tomu, že v 2019 sme skutočne podpísali s kubánskou vládou spoločné podnikanie, náš spoločný podnik na výrobu sladkostí, oplátky, sušienky, raňajkové cereálie a tvrdé cukríky sú naše produkty, ktoré už dnes reálne vyrábame na Kube a distribuujeme ich po ostrove. Je to veľká investícia v desiatkách miliónov eur, ktorá je naozaj strategického charakteru. My pôsobíme v meste Kajbarien v provincii Vila Clara, takže na takú predstavu sme skutočne takým Volvom regiónu. Sme veľmi významným investorom a vstúpili sme na miesto, ktoré naozaj má prinášať plnohodnotnú pridanú hodnotu v podobe ľudí, ktorí budú zamestnaní. V našom závode ku dnešnému dňu zamestnávame 250 ľudí, 450 ľudí má byť to koncové číslo, ktoré v priebehu budúceho roku dokážeme naplniť, pretože v priebehu budúceho roku už chceme, aby sme teda sa blížili k maximálnej výroby kapacity. Má to svoju postupnosť, no ale tešíme sa z toho, že to napreduje, že to funguje a že to prináša teda nielen osoch nám, ale aj našim investorom, akcionárom a našim obchodným partnerom.
Na Kube ste sa ale rozhodli investovať aj do spracovania kaká. Ide o projekt, do ktorého chcete vstúpiť ako majoritný akcionár. Aké sú najväčšie výzvy, ktorým čelíte pri tejto investícii? Áno, je to tak. Sme tesne pred podpisom veľkého kontraktu číslo 2. A znovu by sme teda mali byť ako v prípade Proxcoru, to je názov nášho závodu číslo 1, 51% majoritným akcionárom. Je teda 3/5 väčšinou v predstavenstve, máme mať zabezpečený management control nad chodom fabriky. No je to jediná fabrika svojho druhu na spracovanie kakaa na Kube. To kakao, komodita ako taká, je veľmi významná tým, že ho je a bude vždy na svete obmedzené množstvo, obmedzený objem, pretože kakao potrebuje svoju určitú nadmorskú výšku a svoje podnebie konkrétne na to, veľmi náročné tropické podnebie na to, aby mohlo rásť. Takže sme veľmi radi, že práve my sme dostali tú príležitosť vstúpiť s kubánskou vládou do spolupráce na spracovanie kaká. Už aj pre to, aká komodita pracuje na celosvetových burzách len od januára roku 2024. Aktuálne máme október 2024. Tá komodita ako taká zaznamenala 200% nárast na svojej cene. Kubánske kakao je známe tým, že je mimoriadne kvalitné. Je jedno z najkvalitnejších na svete vôbec, takže dostávame do rúk diamant v podobe súroviny, s ktorou chceme náležito aj pracovať. Podľa toho, čo hovoríte, tak na Kube ste už pomerne etablovaní. Na aké ďalšie trhy chcete expandovať? Áno, my na Kube sme už dneska kategorizovaní ako strategický investor, čo nie každému, čo nie každý si môže toto privilegium privlastniť. Na Kube je viac ako 100 zahraničných investorov, no a vychádzajúc zo skúseností práve z tohto karibského prostredia sa chceme orientovať na krajiny Latinskej Ameriky. Ja osobne vidím veľký potenciál práve v krajinách Latinskej Ameriky, ktorý je ešte nevyužitý. Európa, európske prostredie, Európska únia je už skutočne mimoriadne náročná vzhľadom na konkurenciu a dosahovať vysoké marže je až nemožné. Podnikanie v Európe je viac a viac náročné a tu práve vidíme priestor na to byť efektívny, byť atraktívny, zhodnotiť naše skúsenosti a hlavne aj teda, čo je dôležité nielen pre nás, ale aj pre investorov, dobre zarábať. Trendy na investičnom trhu sa prakticky neustále menia. Ako reagujete na tieto dynamické zmeny? Alebo sa spýtam možno z pohľadu konkurencieschopnosti, čím sa odlišujete alebo chcete odlišovať od ostatných investičných skupín, ktoré pôsobia na trhu? Áno, toto je veľmi dobrá otázka. Tak vieme, že tu sú dlhoročné skupiny na trhu, žraloci, ktorí napríklad nepôsobia v regiónoch. My sa v rámci developmentu regiónov nebojíme, práve naopak vidíme v nich budúcnosť. Sú toho teda už dôkazom projekty, ktoré sme zrealizovali a realizovať ideme a budú pribúdať ďalšie. Sme v neustálom štádiu vyhľadávania príležitostí pre nás, pre našich klientov, pre našich investorov. Transparentnosť, to je to slovo, ktoré asi je najsprávnejšie, je to, čím sa líšime na trhu od ostatných. Vieme to, že to je tak a nie je to náhoda. Takže tá prehľadnosť, tá uchopiteľnosť, či už našich projektov, či už priezračnosť naprieč jednotlivými oddeleniami našej spoločnosti, kde môže prísť investor pýtať sa na čokoľvek a kohokoľvek, je pre ľudí, ktorí s nami spolupracujú, dôležité. Je to dôležité pre nás a staviame na tom našu budúcnosť, takže toto si chceme udržať a veríme tomu, že sa tým práve odlišíme od konkurencie. Ak sa obzriete spätne na tých 15 rokov podnikania, akým najväčším výzvam ste čelili? A úplne ľudsky sa spýtam, či prišiel niekedy napríklad aj moment, že ste uvažovali o tom, že s biznisom skončíte? Tak najväčšia výzva na samotnom začiatku bolo osloviť tých správnych ľudí, presvedčiť ich v tom čase so startupom, to nazvime, a presvedčiť ich, že vy ste ten, s kým majú ísť spolupracovať, osloviť ľudí a ľudí je rozdiel. Fráza všetko stojí na ľuďoch je veľmi známa, ale skutočne, ak si prejdete 15-ročnou cestou, tak pochopíte, že kvalitní ľudia je to jediné, na čom v konečnom dôsledku môžete tú budúcnosť postaviť. Verím tomu, že sa mi podarilo osloviť práve tých kvalitných ľudí a kolegov, s ktorými to dlhé roky už ťaháme, pretože loajalita je to, čo chceme, aby nás ctilo v rámci kolegiálnych vzťahov. Zakladáme si na tom a je pravdou, že počas tých 15 rokov, teda nie raz som mal chuť so všetkým praštiť, ako sa hovorí.
Či už na Kube, kde teda, ak vyjednávate, negociujete a dohadujete biznis, tak zase spomeniem frázu trpezlivosť hruše prináša, no tak tam som si ju prežil teda do morku kosti a musíte byť trpezliví, keď znášate kultúrne rozdiely proste v životnej úrovne a snažíte sa, aby vás pochopili, že nie ste ten kapitalista, ktorý prichádza, ale chcete, aby ste zlepšovali životnú úroveň ľudí a nielen zarábali peniaze, ale teda aj prinášali pridanú hodnotu, tak mnohokrát som mal chuť s tým závesiť. Častokrát, keď ma konfrontujú priatelia a kamaráti, tak alebo známi, tak hovoria, je ti to treba, potrebuješ toto ešte a z akého dôvodu? No, asi to potrebujem. Som ten, ktorý rád vpláva do vôd neznámych. Rizikom mi nie je úplne cudzie, aj keď samozrejme treba byť opatrný, ale my sa nebojíme byť odvážni. A tá 15-ročná história ma presvedčuje o tom, že ak teda už som schopný po 15 rokoch sa ráno zobudiť, tešiť sa do práce a s vyhrnutými rukavmi a čeliť novým výzvam, tak o čo väčšie budú a o čo atraktívnejšie tie výzvy budú, tak o to silnejšia skupina Proxenta bude. Čo by ste možno odporúčili ľuďom alebo potenciálnym investorom, ktorí možno zvažujú investovanie do vašich projektov? No, odporúčil by som im naozaj sa pozrieť na referencie, ktoré sú za nami. To sú veci, ktoré nemôže nikto popreť, na projekty, ktoré sme zrealizovali. A odporúčil by som im, aby sa pozreli na to, koľko klientov u nás zarobilo peniaze. My neevidujeme jediného investora, ktorý by u nás prerobil. Sme na to veľmi pyšní. A neevidujeme investora, ktorý by bol akoby nespokojný, ktorý by zásadne nesúhlasil s našim podnikaním, s našimi víziami, hodnotami. A sú to už tisíce ľudí, za čo im toto cestou úprimne ďakujeme. Veríme tomu, že ich ďalších tisíce budú pribúdať. A stávame na tom, že aj v dobrých, aj v zlých časoch ťaháme spolu, delíme sa o zisky, delíme sa o výnosy a tá bonita v podobe produktivity, verím tomu, že sa odrazí aj na úspechu v následujúcich ďalších rokoch. Úplne na záver, investičný trh je samozrejme nevyspytateľný do určitej miery. A na druhej strane, kde vidíte Proxentu o možno 5, 10, 15 rokov? No, vidím ju ešte silnejšiu a stabilnejšiu v tých segmentoch, ktorých už sme aktívni, to znamená rezidenčná výstavba, byť jednoznačne medzi lídrami na slovenskom trhu. Smerujeme tam, sme tam a chceme sa tam udržať a byť naozaj developerom, ktorý prináša kvalitu a stabilitu. V potravinárskom segmente môjim cieľom a snom je jedného dňa mať produkt, ktorý bude možno známy celosvetovo. Nie je to jednoduchá výzva, ale máme potenciál, aby skôr či neskôr v našom portfóliu sme zaknihovali produkt, ktorý bude naozaj takto famózny. Smerujeme ku tomu už len atraktivitou trhov, kde pôsobíme. My dnes sme aktívni na viac ako 40 trhov exportne s našimi produktami. A je môjim cieľom skutočne, keďže som otcom 4 detí, aby povedzme o 10 rokov vzhľadom na ich vek som ich začal už veľmi reálne implementovať do štruktúry Proxenty, aby dennodenne boli súčasťou toho, čo spolu v Proxente s kolegami tvoríme a vyčlením si na to asi 5-ročné obdobie ich viesť, ich učiť, ich povzbudzovať a podporovať tak, aby boli pevnou súčasťou celej skupiny aj oni. Povedal Pavol Kožík, majiteľ a generálny riaditeľ investičnej skupiny Proxenta. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Aj o tom je biznis. Celú reláciu nájdete tradične na našom webe teatri.com. No a ja sa na vás budem tešiť opäť na budúce. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.